Čerevná nepriechodnosť je veľmi vážne ochorenie, ktoré mnohí z vás poznáte pod názvom mizerere alebo zauzlenie čriev. O tomto vážnom ochorení budeme hovoriť s našim dnešným hosťom, chirurgom doktorom Miroslavom Tomášom. Čo ileus znamená? Aké to je ochorenie? Ileus, alebo tzv. Črievna nepriechodnosť, je náhla príhoda brúšna. Ide o veľmi vážne ochorenie, ktoré môže pacienta ohrozovať na živote. Zrejme, aby sme pochopili príčiny tohto ochorenia, musíme si povedať jeho rozdelenie. Ileus alebo črievna nepriechodnosť sa rozdeľuje na akútnu a chronickú, to znamená náhle vznikajúcu z plného zdravia, alebo rozšírením, respektíve zhoršením existujúceho ochorenia. A podľa príčiny delíme alebo poznáme niekoľko fóriem. Najčastejšia je tzv. Mechanická forma, kedy je príčinou prekážka, ktorá sa nachádza v čreve. Alebo tá prekážka sa môže nachádzať aj niekde v dutine brušnej, kde utláča to črevo a spôsobuje jeho nepriechodnosť. Ďalšou formou ileu je tzv. Cievný ileus, alebo ileus, ktorý je spôsobený porušením prekrvenia čreva. To črevo následne stráca svoju funkciu a dochádza k vývoju črevnej nepriechodnosti. Posledným a špecifickým typom ileu je tzv. Paralytický ileus. Ten je spôsobený tým, že dochádza k poruche na úrovni svalovej bunky toho samotného čreva a črevo reflexne prestáva pracovať, to znamená ustáva činnosť čreva a hromadí sa tam črevný obsah. Aké sú príznaky? Čo má pacient sledovať a kedy má utekať k lekárovi? Základným príznakom črevnej nepriechodnosti je bolesť a veľmi často s ním spojené zvracanie. To znamená, pacient má pocit netrávenia, pocit rastúceho a plniaceho sa brucha, pocit tlaku, ktoré končí zvracaním. To zvracanie môže byť prúdovité, pokiaľ hovoríme o ileu hornom alebo prekážke na úrovni žalúdka. A je tam zastavenie odchodu vetrov a stolice. Alarmujúcim príznakom, pre ktorý pacient vyhľadá svojho lekára, je práve bolesť. Tá bolesť je typická pri mechanickom ileuse, je stupňovitá a zhoršuje sa v priebehu dňa a noci. Dôležitá je diagnostika, rovnako ako správna liečba, takže začneme najskôr od diagnostiky. Základom diagnostiky črievnej nepriechodnosti je rozhovor s pacientom, kde pátrame cielene po týchto príznakoch. Klinickým vyšetrením u tohto pacienta zisťujeme opakované zvracanie, zväčšenie brucha, úsilnú alebo už chýbajúcu črevnú činnosť, ktorú nepočujeme pri vyšetrení dutiny brušnej. Aká je liečba tohto ochorenia, ktoré môže teda ohroziť život človeka? Liečba ileu závisí od vyvolávajúceho ochorenia alebo príčiny. V zásade môžeme liečiť konzervatívne a chirurgicky. Konzervatívna liečba je liečba, ktorá je vyhradená pre liečbu tzv. Paralytického ileusu. To znamená, kedy črevná činnosť nie je prítomná. V takomto prípade je liečba odsávanie žalúdočného obsahu, je to úprava vnútorného prostredia infúziami a stimulácia črevnej činnosti liekmi. Ak hovoríme o operačnej liečbe, tak je to v prípade nádorov odstránenie samotného nádoru a obnovenie funkcie črevnej činnosti. V prípade cudzích telies je to aj endoskopické odstránenie, v prípade rôznych zrastov ako následkom operácie, respektíve žiarenia v minulosti, je to taktiež chirurgická operácia a odstránenie danej prekážky. Dá sa hovoriť aj o prognóze? Vo všeobecnosti perspektíva operačných výkonoch a samotnej chirurgickej liečby je dobrá, ale závisí od vyvolávajúcej príčiny. Stav pacienta sa po úspešnej operácii zlepšuje, ten pacient začína opäť prijímať stravu a obnoví sa mu peristaltika a črevná činnosť. Prevencia je možná pri týchto chorobách? V prípade, že ide o nádorové ochorenie, je to včasná diagnostika a následne skorá liečba, aby nedochádzalo k vytvoreniu črevnej nepriechodnosti. Je veľmi dôležité, že pacienti svoje skoré príznaky riešia s lekárom a návštevou lekára. To znamená, že bolesti brucha teda naozaj môžu byť príznakom veľmi vážneho ochorenia, o akom sme hovorili, teda črevnej nepriechodnosti. Buďte opatrní a pozorní a naozaj radšej skôr vyhľadajte lekára, aby nebolo neskoro. My vám držíme palce, aby sa vám takéto ochorenie nestalo samozrejme a tešíme sa na stretnutie s vami pri ďalšej relácii.